Volám sa Anton Baník a som zo spoločnosti Bezpožička. Naša spoločnosť poskytuje účelové alebo bezúčelové úvery, a to podľa toho, na čo naši klienti danú chvíľu potrebujú požičať. Produkty, ktoré máme v našom portfóliu, sú rôzne. Kúpa auta, rekonštrukcia domácnosti, biznis úvery pre podnikateľov, refinancovanie nevýhodných úverov, ktoré si viete spojiť do jednej splátky. Toto sú možnosti, ktoré náš klient vie využiť pri splnení všetkých podmienok a s ktorými mu vieme pomôcť. Naším cieľom je uspokojiť potreby klienta v maximálnej miere a urobiť všetko preto, aby mu bol daný úver poskytnutý. Naša stránka je prispôsobená potrebám klienta tak, aby žiadosť a celý proces k čerpaniu schválenej pôžičky zvládol každý. Náš tím zamestnancov je k dispozícii prostredníctvom infolinky alebo e-mailu, kde vám radi odpovieme na vami položené otázky. Náš hlavný benefit je individuálny prístup, ktorý je nevyhnutný pre spokojnosť zákazníka a jeho finančnú potrebu. Bezpožička má tisícky spokojných klientov, ktorí vedia, že ak vyplnia žiadosť na našej stránke alebo nás telefonicky kontaktujú, bude ich žiadosť vybavená v čo najkratšom čase. Navštívte stránku bezpožička.sk a presvedčte sa sami. Teším sa na vás s mojím tímom.